Pár aktualít z domova. Ex-minister zahraničia Ivan Korčok má už dostatok podpisov, aby mohol kandidovať na budúci rok za prezidenta. V kampanii mieni pokračovať od zajtra stretnutiami s občanmi. Korčok chce postupne predstaviť aj svoju víziu o tom, ako by on chcel vykonávať prezidentský mandát vo svete aj doma. Kandidát na prezidenta vyzbieral dvojnásobne viac podpisov, ako potreboval, a priznal, že Peter Pellegrini je preňho hrozbou, no chce bojovať. On je určite silný super, to povedal aj pán Drucker, ktorý povedal, že je, nie by bol, ale že je silným kandidátom. A keď sa ma pýtate konkrétne, či by bolo alebo nebolo, no tak tiež nechcem hypoteticky. Len pripomínam, že som moju kandidatúru oznámil včas, ešte pred parlamentnými voľbami, kedy boli všetci sústredení najmä vrátane predsedu Hlasu na svoj mandát z parlamentných volieb, takže ja to vnímam všetko s veľkou pokorou a rešpektom každého jedného kandidáta, ktorý je a ktorý sa prihlási. Som športová natura, budeme súťažiť. Mám dostatočný počet podpisov a teda kandidujem za prezidenta Slovenskej republiky na budúci rok. Budem sa snažiť naďalej mobilizovať finančné zdroje, budem hovoriť do konca roka o obsahu, o mojej ponuke a vízii prezidentského kandidáta, a to tretie, že budem v teréne. Nebudem určite len tu v Bratislave, akokoľvek je to politické centrum, ale chcem počúvať občanov po celom Slovensku.